Výstava situačné modely komunikácie je v podstate rozšírením a reinštaláciou výstavy, ktorú sme robili s pánom Ďurčekom pred rokom v Stredoslovenskej galérii v Banskej Bystrici. Ďurček skoro nemal, mal veľmi málo, mal nejaké 4 možno samostatné výstavy veľmi malého rozsahu v podstate za celý život. A nikdy sa teda nezaujímal ani o vystavovanie a nejak sa to teda nedialo. A to bola vlastne, tá výstava v Banskej Bystrici bola prvá taká ako rozsiahlejšia súhrná monografická výstava. A táto vlastne je takou ešte nejakou možno dôslednejšou verziou alebo takým ako nejakým rozpracovaním toho, čo už začalo predtým. Takže bol to taký pokus o nejaké uchopenie vlastne tej Ďurčekovej tvorby z toho obdobia 70-tych, 80-tych rokov a začiatku 90-tych rokov. Takže len tohto ako vymedzeného vlastne úseku, ktorý nebol takto podrobne zmapovaný doteraz. V podstate to je veľmi zložité všeobecne vystavovať tento typ umenia a vlastne a nejakým spôsobom veci, ktoré už dnes majú 10 ročia, 30, 40 rokov a aby dokázali vlastne komunikovať so súčasným divákom, ktorý jednak nezažil dobu, v ktorej vznikali, ani nepozná vlastne tie súvislosti. Takže sme sa snažili akoby poňať ju nemuzeálne alebo vyhnúť sa mnohým ako možným muzeálnym stereotypom a aby urobiť ju takou ako do tej možnej miery čo najprístupnejšou. Nakoľko sa považujete za politického, alebo to je možno zlé slovo, angažovaného autora? Jedine, kde som mohol vyjadrovať svoje postoje, bola vlastne táto tvorba. To, či sa považujem, že by som sa zosobňoval v týchto nejakých postojoch. Skôr to možno nachádzať v tých jednotlivých veciach a nechávam rozhodnúť toho diváka, alebo toho kto percipienta, že či to je a nakoľko to je ten postoj, asi takto. No, ak ste slobodní, máte plno možnosti a možno nie ste prinútení premýšľať, uvažovať v týchto alternatívach, som slobodný, neslobodný. A sme boli prinútení. Jednoducho, každý deň sme sa stretávali s tým, že tu nemôžem, toto musím. Čiže museli sme uvažovať o slobode asi. Ak by som mal hovoriť za generáciu. Bol to asi program dňa. Slovenské umenie v 60. a 70. rokoch, čiže už Ďurček patrí do tej generácie 70. rokov, a aj tá generácia 60. rokov, to je myslím, že veľký zázrak a je to niečo akoby výnimočné vo svete. A v tom 20. storočí je to naozaj, že taká koncentrácia veľmi osobitých, originálnych a fantastických umelcov, aká bola v tých 60. a 70. rokoch, podľa mňa myslím si, že v celom 20. storočí na Slovensku nebola a v takejto malej krajine je to, myslím, že naozaj zázrak. Aurel Hrabošický napísal veľmi pekný text do tomto diele, do katalógu. A to zakončenie je zaujímavé, kde napísal, že tá vec je taká dobrá, že je ťažké nájsť také pokračovanie. Čo je príčina toho, že nie je pokračovanie? No veď myslím, že v tej otázke je, že to je otázka, tak hovorí, ja som sa venoval 20 rokov pedagogike. Niečo som urobil a asi treba si počkať, že teraz už bude mať čas to dať dokopy a pripraviť. Ak či na výstavu bude, neviem. Pýtate sa len, čo nerad prezrádzam, čo bude.